Je posledný januárový deň v roku 2020, pripravené sú najnovšie správy. Vysoký predstaviteľ pre zahraničné veci a bezpečnostnú politiku Josep Borrell sa dnes v Belehrade stretol s prezidentom Aleksandrom Vučičom. Po stretnutí srbský prezident komentoval vyhlásenie vysokého predstaviteľa Európskej únie a povedal, že európska perspektíva Srbska je neistá, kým sa nedosiahne dohoda medzi Belehradom a Prištinou. Na tlačovej konferencii ďalej uviedol, že s Borrellom hovoril o zmeškaných šancách a o ťažkej situácii, v ktorej sa dialóg ocitol. Borrellova mienka je, že sa rozhovory medzi Srbskom a Kosovom musia obnoviť a očakáva, že sa tak aj čoskoro stane. Ministerstvo stavebníctva, dopravy a infraštruktúry podpísalo dve dohody s čínskou spoločnosťou China Machinery Engineering Corporation a tak priamo uzavreli zmluvu s touto spoločnosťou o čistení odpadových vôd a výstavbe ústrednej čističky odpadových vôd v Belehrade. Rádio Slobodná Európa informovalo o tom, že ministerstvo uzavrelo dohodu bez výberového konania. Ministerstvo toto rozhodnutie odôvodnilo tým, že ide o projekt štátneho významu a preto predstavitelia ministerstva financií rokovali s čínskou spoločnosťou priamo. Na realizáciu prvej fázy projektu štát vyčlení 271 miliónov eur, povedala ministerka Michajlovičová pri podpísaní zmluvy. V Srbsku sa už viac ako 20 rokov vždy 31. januára zaznamenáva Národný deň bez tabaku. Prostredníctvom rôznych aktivít je verejnosť informovaná o škodlivosti aktívneho, ale aj pasívneho fajčenia. Tento rok Národný deň bez tabaku sa koná pod sloganom Život bez tabaku pre budúcnosť nových generácií. Počas kampane sa osobitne zdôrazňuje význam ochrany mladých pred užívaním tabaku a poukazuje na problémy súvisiace s tabakom, s ktorými sa mladí stretávajú. Červený kríž obce Stará Pazova so spolupracovníkom doktorom Petrom Jovanovičom usporiadali vzdelávaciu prednášku pre žiakov 7. a 8. ročníkov v základnej škole Hrdinu Janka Čmelíka. Štatistiky hovoria, že na svete každý rok zomrie na následky fajčenia okolo 8 miliónov ľudí, respektíve 20 000 ľudí denne. Mesto Nový Sad zajtra 1. februára oslavuje svoje narodeniny. Ešte v roku 1748, práve 1. februára, cisárovna Mária Terézia povýšila Nový Sad na slobodné kráľovské mesto s názvom Neoplanta. Mesto dostalo svoju slobodu a možnosť ekonomického a kultúrneho rozvoja. 1. február je vyhlásený od roku 1998 ako Deň mesta. Nový Sad má dnes okolo 350 000 obyvateľov a okrem Srbov tu žije veľa Chorvátov, Slovákov, Maďarov aj Rusínov. V Starej Pazove a Padinskej skele zlodeji v noci vykradli dva obchody, z ktorých si odniesli spolu asi 1,5 milióna dinárov. V Starej Pazove páchateľ vtrhol do obchodu, ktorý pôsobí v rámci veľkého obchodného reťazca, odkiaľ vzal kovovú pokladňu, v ktorej sa nachádzalo asi 1 000 000 dinárov, informuje Pink. V Padinskej skele dvaja lupiči vtrhli do obchodu a od pracovníčky pod hrozbou násilia zobrali 500 000 dinárov. Polícia po páchateľoch stále pátra. Ak máte radi dobrú ľudovú hudbu a ak máte čas zajtra večer o 19:30, príďte do divadelnej sály v Starej Pazove, kde sa o výbornú náladu postarajú hudobníci zo skupiny Pazovskí kacúri. Koncert pripravili pri príležitosti 15 rokov od vzniku ich orchestra a okrem kacúrov sa predstavia aj viacerí hostia. Vstupné je 250 dinárov a po skončení koncertu budú všetci prítomní pozvaní na tanec do predsály divadla. Po 18. krát sa pred publikom v Novej Pazove zajtra večer predstavia členovia súboru Mládežníckeho kultúrno-umeleckého spolku Svätý Sáva. Spolok, ktorý nosí meno najväčšieho srbského učiteľa, svoj výročný koncert organizuje pri príležitosti Svetosávskej slávnosti a v roku, kedy oslavujú svoju plnoletosť, pripravili program, v rámci ktorého predstavia časť starého repertoára, ale zaradia aj nové choreografie. Koncert začína zajtra o 19. hodine v sále Kultúrneho centra v Novej Pazove a vstupné je 200 dinárov.
Bojan Džepina, svetový majster v kickboxe, je najlepším športovcom za rok 2019 v obci Stará Pazova. Najlepším športovým družstvom sa stali volejbalistky jednoty. Toto sú hlavné výsledky z včerajšieho 53. ročníka vyhlasovania najlepších športovcov obce Stará Pazova. V ďalších kategóriách boli vyhlásení aj ďalší najlepší jednotlivci, týmy, tréneri, športoví pracovníci či najlepší junior, kadet a pionier. Na slávnosti sa okrem ocenených zúčastnil aj mnoho hostí, okrem iných aj predstavitelia športových zväzov a inštitúcií. Organizátorom tohto podujatia je miestna samospráva s podporou Športového zväzu obce Stará Pazova a RTV Stará Pazova. Víkend polooblačný, no teploty zase stúpnu o niečo vyššie. V sobotu prevažne slnečno, len s krátkými oblačnými intervalmi. Teploty od 5 až do 15 stupňov a mierny vietor pocítime prevažne z juhozápadu. V nedeľu už viac oblakov a menej slnka, ale ešte sa oteplí o pár stupňov. Meteorológovia predpovedajú od 8 do 16 stupňov a slabší vietor zafúka do obeda zo západu. Po obede už bude premenlivý. Dnes je v meninovom kalendári meno Emil, v sobotu oslavujú Tatiana a Tea a v nedeľu 2. februára budú Márie a Hromnice. Pred nami je víkend, užijte si ho a od pondelka sa prihlásime opäť.